Ahojte priatelia, ja dnes varím relaxy bez servítky. Dúfam, že si neodkrajam tie moje krásne nechty. Keď sa na toto pozrie moja žena. Dúfam, že Lucia si každý deň vysprchuje tú špinu za nechtami. Mám tam halloumi sír, že by som ti ho ugrilovala. Na to sa mi nebude chcieť čakať. Tak žer, to máš. Ups, to mi vyletelo. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.